Je tu ďalší diel série z nuly na Claude Code, kurz AI programovania po slovensky. Dôležité. Tento level je iný. Doposiaľ sme väčšinou pracovali v simulovanom termináli v prehliadači. O tieto lekcie budeme pracovať v skutočnom počítači. To znamená, že potrebuješ aplikáciu terminál, ak si na Macu, alebo PowerShell, ak si na Windowsi. Internetové pripojenie, povolenia inštalovať software na tvojom stroji. Nerob si starosti, ak niečo nebude fungovať na prvý pokus. Inštalácia vývojárskych nástrojov niekedy vyžaduje viacej pokusov. Inštrukcie obsahujú aj návod na riešenie bežných problémov, kľúčové body. Začínajúc s touto lekciou budeme používať skutočný terminál, nie simulátor. Inštalačné kroky sa líšia podľa operačného systému Mac versus Windows. Ak sa zasekneš, prečítaj si tipy na riešenie problémov. Takže ideme nainštalovať Node.js. To je nástroj, ktorý umožňuje JavaScriptu dostať sa preč z webového prehľadača. JavaScript je jazyk, ktorý sa nachádza takmer v každej webovej stránke a Node.js umožňuje vývojárom použiť tento jazyk na vytváranie serverov, nástrojov a aplikácií. Predstavuj si to nasledovne. Tvoj prehľadač už hovorí JavaScript. Node.js naučí tvoj počítač hovoriť v tomto jazyku. Ak je JavaScript jazyk, prehľadač je ako prekladač, ktorý pracuje iba v jednej miestnosti, na miestnosti webových stránok. Node.js je prekladač, ktorý nasleduje všade, do terminálu, na server, do skriptov. Kľúčové body. Node.js umožňuje spustiť JavaScript v tvojom termináli. Spolu s Node.js prichádza npm, čo je nástroj na inštaláciu balíčkov JavaScriptu. Takmer každý moderný webový projekt používa Node.js. Ako nainštalujeme? To sa líši v závislosti na tom, kde si. Ja som na Macu, takže použijem tento postup. Ak by ste boli na Windows, tak si stiahnete Node.js z tejto stránky, vyberte si túto verziu a potom spustíte inštaláciu a príjmite všetky defaultné nastavenia. Tak ideme späť na tú verziu pre Mac. Takže na to potrebujeme program na inštaláciu balíčkov Homebrew. Dneska musím zistiť, že či ho vôbec mám. Takže idem si vyhľadať ten terminál. Vyskúšam, či ho mám. A zabudol som tam dať, že verzia. Ale mám to. Správne to malo byť takto, zmažem to. Chcel som dať, že brew a prepínač v. Mám verziu 5.1.11. Vyskúšam, či mám aj Node. Takže dám verziu. Nemám. Takže Node idem nainštalovať. A ako? Pomocou brew nainštaluj Node. Ak by som ten Homebrew nemal, tak ten nainštalujem takto. Ale ja ho mám, takže mi stačí iba toto. Takže brew nainštaluj Node. To bude chvíľu
trvať, najskôr sa ešte aktualizuje Homebrew. Dobre. Zatiaľ nemôžem nič robiť, musím čakať. Stále ešte sa pracuje na tom Homebrew. Chcem pokračovať s inštaláciou. Chcem inštalovať nové verzie týchto závislostí, takže dám yes. Homebrew, to znamená pivo, preto je tam domáci pivovar, preto je tamto pivo a už konečne ideme inštalovať NOD a používať také termíny, že nalievanie nodu. Dobre. Ešte stále musíme čakať. A teraz napíšem, že sa to podarilo. Node v. Takže vidíme, že mám verziu 26.5.0. Takže zatiaľ všetko prebehlo úspešne. Urobil som to. Čo je Node.js? Ačko, webový prehľadač, Bčko, javascriptový runtime, ktorý beží alebo spúšťa JavaScript mimo prehľadača. A runtime, to si predstavujte ako prostredie, ktoré dokáže čítať váš kód a spustiť ho. Ako keby ste boli, dajme tomu, scenarista, napíšete scéna na papieri, ale až divadlo ho uvedie do života. Tak Node.js uvedie do života javascriptový kód. C databáza a D textový editor. Je to javascriptový runtime, behové prostredie, ktoré spúšťa JavaScript mimo prehliadača. Veľmi dlhú dobu bol JavaScript iba prehľadači. Mimo neho nebol. Takže Node.js je JavaScriptové behové prostredie, ktoré vám umožňuje spúšťať JavaScript mimo webového prehľadača. V termináli, na serveri, v skriptoch. Nie je to prehľadač, databáza ani textový editor. Tak, toto som vlastne už robil, že pomocou prepínača v zistím, akú verziu nodu mám, ale ešte môžem zistiť aj akú verziu správcu balíčkov mám. Homebrew to je správca balíčkov pre celý systém, ale npm iba pre Node.js. Takže ideme to vyskúšať. Takže npm správca balíčkov verzia 11.17.0. Takže mám Node 26 a npm 11. To sa inštaluje spolu. Mám to. Ak chcem zistiť, akú verziu nodu mám, alebo či sa nainštaloval správne, napíšem node a prepínač verzia. Takže keď som spustil node prepínač v termináli a terminál povie príkaz sa nenašiel, čo bude asi príčinou. Ačko, Node.js je nainštalovaný, ale beží staršia verzia. Bčko, namiesto toho by si mal napísať npm-v. Cčka, tvoj terminál neaktualizoval cestu po inštalácii.
D. Node.js nepodporuje tento prepínač v. Správne je toto C. Tvoj terminál neaktualizoval cestu po inštalácii. Čo je to cesta? To máme aj tu. Keď nainštaluješ Node.js, tak cesta pre terminál, čo je vlastne zoznam miest, kde ten terminál hľadá príkazy, tak tento zoznam tých ciest sa musí aktualizovať, aby vedel, kde nájde ten príkaz node. Tu môže pomôcť zatvorenie a znovu otvorenie terminálu a to nám aktualizuje tú cestu. Ak to stále hovorí príkaz nenájdený, tak asi sa Node.js nenainštaloval správne. Koniec lekcie. Node.js je nainštalovaný. Máš teraz dva mocné nástroje. Node pre spúšťanie JavaScriptu a npm pre inštalovanie balíčkov. V ďalších lekciách to začneme používať.